V podstate som sa dozvedel dnes o nejakom plánovanom štrajku leteckých dispečerov. Samozrejme, že tie nejaké náznaky tu boli aj predtým. V zásade musíme prísne oddeliť bezpečnosť letovej prevádzky a ostatné požiadavky leteckých dispečerov. Bezpečnosť letovej prevádzky je momentálne garantovaná tým, že bola tam vykonaná v zmysle smernice Európskej komisie na letových prevádzkových službách v septembri 2006 kontrola komisiou zloženou z ministerstva dopravy a leteckého úradu. Táto komisia skonštatovala, že prevádzka je v poriadku a letecký úrad vydal certifikát o kvalite poskytovaných služieb, samozrejme aj v oblasti bezpečnosti. Čiže tie drobné nedostatky bezpečnosti, ktoré tam boli, tie sa postupne už dnešnému dňu aj odstránili. Čiže mám z toho taký pocit, že dispečéri letovej prevádzkovej služby pod rúškom bezpečnosti alebo pod rúškom nedodržania bezpečnosti poskytovaných služieb letovými prevádzkovými službami chcú vydobiť nejaké ďalšie výhody, keď to tak môžem povedať. Čo som mal možnosť analyzovať, ešte raz zdôrazňujem, že bezpečnosť letových prevádzkových služieb je v poriadku. Samozrejme sú tam potom ďalšie požiadavky ohľadne smennosti, ohľadne dĺžky pracovnej doby. Čo sa týka smennosti, v prípade, že by sme pristúpili na ich požiadavky, by sme nedodržali súčasný zákon o pracovnej dobe. Momentálne v Národnej rade riešená novela, pokiaľ myslím, že viete aj vy. A táto by mala tieto veci doriešiť. Sú tam nejaké v náznakoch požiadavky na mzdy. Ja si takisto myslím, že tie mzdy sú tam minimálne prijateľné, pretože priemerná mzda u leteckých dispečerov je 200 000 mesačne, čo je pomerne vysoká mzda, hoci to pracovisko je ozaj psychicky náročné, alebo práca je psychicky náročná, ale zase je podľa môjho názoru aj dostatočne honorovaná. Boli tam požiadavky ohľadne výcviku, takisto ten výcvik sa tam deje, inštruktori riešia veci, určité nápravy tam vieme urobiť. A posledná bola požiadavka o odvolanie riaditeľa letových prevádzkových služieb. Zatiaľ nevidím dôvod na odvolanie riaditeľa letových prevádzkových služieb za to, že nevyhovel týmto požiadavkám dispečerov. Zároveň v prípade vyhlásenia štrajku budeme sa zamýšľať nad tým, či podáme žalobu na nezákonnosť štrajku a samozrejme budeme vymáhať škody, ktoré týmto môžu vzniknúť. Zdôrazňujem, že štrajk je legitímna forma a ústavou zaručená forma prejavu vôle, či už občana Slovenskej republiky, tak aj hociakého združenia, čiže ja im túto formu nevytýkam, ale musí to mať náležitosti podľa zákona. Posledné, čo ste sa pýtala na prevádzky schopnosť, neviem, odkiaľ tú informáciu máte, ale zatiaľ, čo ja mám indície, tak vieme garantovať plnú prevádzky schopnosť letísť v Bratislave, v Košiciach, v Žiline, aj v Poprade, z časti aj na Sliači. A takisto v traťovej službe zabezpečíme otvorenie jedného sektora s obmedzením kapacít na prepravy lietadiel. Čiže vieme v nejakom takom 85% režime fungovať ďalej ohľadne poskytovania a služieb letovými prevádzkovými službami. Znamená to, že nebudete budú vyjednávať s odborármi letovej prevádzkovej služby do štvrtka, do dátumu? To všetko, to som nikdy nepovedal, vyjednávanie momentálne prebieha. Možno, že to vyjednávanie príde k inému záveru, ktorý som ja povedal teraz, ale zatiaľ z dnešného stupňa opakujem, dnes som dostal asi pred 2 hodinami list, v ktorom dispečéri letových prevádzkových služieb alebo združenie dispečerov letových prevádzkových služieb konštatuje, že myslím, že vo štvrtok, že vyhlásia štrajk a sú tam podpísaní asi 5
zástupcovia toho združenia. Medzi tým rokovania budú prebiehať. Zatiaľ, čo sa týka prevádzky a ja neviem, ďalšej plynulosti poskytovania služieb, nevidím v tom až taký problém, ale musíme si aj na Slovensku zvyknúť, že aj štrajky sú bežnou súčasťou života. Najlepšie skúsenosti v Európe s tým majú Francúzi, ale aj na Slovensku sa to môže diať. V prípade, že by som zistil dodatočne, že sú tam problémy zavinené personálne, riaditeľom, nejaké iné, o ktorých ja neviem, takisto ten stav budem riešiť. V prípade, že by som zistil, že im treba viac ako 200 tisíc, takisto budeme ten stav riešiť, ale zatiaľ takéto nič nevidím. Dámy a páni, zdá sa, že čas vyhradený na tento briefing sa naplnil. Ďakujeme pekne. Ďakujem.